Vážení diváci, vítam vás pri sledovaní internetového vysielania Slovenskej spoločnosti sprievodcov cestovného ruchu Guide TV. Momentálne sledujete 22. vydanie cyklu To je môj príbeh s názvom Nestvorka medzi sprievodcami. Na tento diel bude mať pre mňa o dosť osobnejší náboj ako tie ostatné, pretože našou hostkou bude moja dlhoročná suseda z našej ulice, vynikajúca sprievodkyňa, naša drahá kolegyňa pani Eva Brendlová. Prvú otázku, ktorú ti, Eva, položím, je taká obligatórna pre všetkých našich hostí. Ako si sa vlastne ty stala sprievodkyňou cestovného ruchu? No, veľmi divne, lebo ja som rada vždy cestovala a keď som ešte robila v Dome techniky, mala som kolegu, ktorý už bol sprievodcom a ten ma vlastne dokopal do kurzu. A tak som sa stala sprievodkyňou. No a bolo to v minulom storočí? No áno, žiaľ, už v minulom storočí to bolo. No, už je to veľmi dávno. No ja môžem našim divákom prezradiť, že my sa poznáme veľmi, veľmi dlho, pretože si moja suseda, takže mám ten národ aj viac ako 50 rokov a my sme dokonca spolu chodili do školy. Teda nie na základnú, nie na strednú, ale už to bude na budúci rok 40 rokov, keď sme spolu chodili do kurzu Bratislavskej informačnej a propagačnej služby, teda dnešnej BISky. No, spolu sme tam chodili, už fakt je to veľmi dávno. Ale vtedy, neviem, ako má úroveň teraz ako BISka, ale vtedy mala veľmi dobrú úroveň. Vtedy sa nazývala len BISka, Bratislavská informačná služba. Áno, vtedy tieto kurzy boli vlastne venované pre vlastivedných sprievodcov a robili sa ako lokálne nadstavby. Ako vidíš, povedzme, našu profesiu povolanie sprievodcov s tými 80. roky minulého storočia, prelomom tisícročí a dnes? Zmenilo sa niečo? Zmenilo sa sprevádzanie? Zmenili sa klienti? Zmenil sa cestovný ruch? No, klienti samozrejme sa zmenili, pretože prišlo k tej zmene vôbec celej spoločnosti a tým pádom aj iní klienti začali sem chodiť. A cestovný ruch, ja neviem, no zmenil sa, ale či je všetky zmeny prispeli k dobrému rozvoju, tak to nemôžem povedať. A si pamätám, že keď my sme začali sprevádzať, ešte vtedy po skončení kurzu, však spoločne, tak veľmi tvrdé kontroly chodili ku každej skupine, ktorú sme sprevádzali. Tí, ktorí už roky pracovali, vtedy, ako som hovorila, vtedy to bola Bratislavská informačná služba, tak kontrolovali, či sme na úrovni, či sme dobre ten kurz urobili. Aj prijímačky do toho kurzu boli veľmi zložité, dá sa povedať. Ja viem, že týždeň som sa učila otázky, ktoré som mala, aby som ich zodpovedala správne. Opýtam sa ťa takto. V minulosti bolo každých 5 rokov cyklické preskúšavanie. Vykonávali sa kontroly priamo na uliciach. Mnohí sprievodcovia mali z toho preskúšavania aj z kontrol strach. Bolo to pozitívne alebo negatívne z tvojho pohľadu? Ja si myslím, že to bolo pozitívne, aj keď ja som tiež mala z toho strach, lebo vždycky som myslela, že som niečo zabudla, alebo to predsa len po tých rokoch a že človek už si všetko nepamätá. Ale malo to niečo do seba a myslím si, že keby sa niečo také urobilo dnes, tak polovička sprievodcov by odpadla. Evi, ako si spomínaš na ten právek sprievodcovstva, keď sme sprevádzali 14-15 denné skupiny, bez mobilov, bez navigácií? Aká to bola éra, keď to porovná s dneškom? Tak v podstate bych povedal, že to bola pekná éra. No ja som mala možnosť prevádzať len slovenské, české a ruské skupiny, lebo vtedy som ešte nebola spoľahlivá na sprevádzanie nemeckých alebo iných inojazyčných skupín. Hoci som vedela aj anglicky, aj nemecky, mala som z toho skúšky, ale sprevádzala som Rusov. No a samozrejme bolo to srandovné, lebo furt sme dostávali od nich rôzne odznaky Lenina a také podobné. Mala som toho plnú krabicu, škoda som to potom vyhodila už.
No, nostalgia, ostalgia. Áno. Ktoré typy programov sa sprevádzali, alebo ktoré si sprevádzala ty začias socializmu? No, bolo to hlavne Bratislavu som robila. Vtedy som ešte nejak necestovala, lebo som bola zamestnaná normálne. Ale mala som to vybavené v práci tak, že som mohla sprevádzať od poludnia. Čiže urobila som hrozné opatrenie, že som chodila dlhé roky, keď už som sprevádzala na 6 hodinu do práce ráno, abych mohla po obede niečo robiť. A väčšinou som vtedy robila v lete devín, sobotu aj nedelu na celý deň vždycky. A tam som brala skupiny, ako prišli, ktorí chceli sprievodcu. Keď prišli zahraniční, je samozrejme, že nás prevádzal vždycky nejaký tajný, ktorý bol zvedavý na to, že čo, akí sú to ľudia a tak, no. Ale myslím, že to zažil každý z nás, ktorý vtedy začínal sprevádzať. Prišla nežná revolúcia, s ňou obrovské kvantum možností. Kde ťa zachytila nežná a vlastne ktorým smerom sa potom tvoje cestovateľské a sprievodcovské kročky uberali? No ja som celý život vlastne cestovala. Ja som mala šťastie ešte za tzv. Hlbokého komunizmu alebo socializmu, že keď som sa na nejaký zájazd prihlásila, že som sa naň dostala, lebo vtedy nejak súkromne cestovať bolo ťažko, keď človek nemal proste, ako nedostal doláre a tak. Ale potom sa mi to podarilo až v 89., keď som precestovala časť Ameriky a Kanady, súkromne sama. Ale ináč, ako vtedy sme začali sprevádzať, sme boli hodení do vody tých turistov, ktorí začali sem prichádzať napríklad hlavne z Nemecka, alebo boli to aj americké skupiny. Vtedy som hlavne sprevádzala v angličtine, ale potom sa ukázalo, že je málo sprievodcov, ktorí hovoria po nemecky, tak som začala sprevádzať nemecky. Tak som si vylepšila tú nemčinu. Samozrejme, ani rečovo aj keď človek mal dobré znalosti, nebolo to na takej tej konverzačnej úrovni, ako by človek predpokladal, ale naučili sme sa. Človek skúšal a ja som vždy poprosila, hlavne keď som začala chodiť na dlhšie zájazdy s nemeckými skupinami, aby mi vytkli všetky tie školácké chyby, ktoré človek nadobudol v jazykovej škole. A to sa stalo a tým pádom dneska si môžem povedať, že hovorím nemecky dobre a taká podsta bola, že som mala takú rodinu jednu, 18-roční chalani dvaja a ten jeden mi povedal, no viete, vy hovoríte lepšie ako my Nemci. Tak to je teda riadny kompliment. No, takže to som bola ja. A hlavne, že keď to povie starší človek, tak to človek bere také ako normálne. Ale keď to mladý chalan povie, ktorý to nemusí hovoriť, no, takže to mi padlo dobre. Dnes máme záplavu informačných technológií, umelú inteligenciu, valia sa na nás rôzne zdroje, stačí urobiť pár klikov na internete. Evi, kde si ty vlastne pre tvoje sprevádzania, hlavne pre tvoje cesty po svete, zbierala informácie v tých 80 -tych, 90 rokoch? No, keď som sa pripravovala na nejaké zájazdy, keď som išla von, vtedy ešte tie siete neboli, ja som všade si napísala, a požiadala som, aby poslali, a to ešte napísať som v stroji, vtedy ešte sa nedalo mailovať, aby mi poslali nejaké informácie a dokonca som si požiadala, to boli 90. roky, aby nám dali zľavu napríklad v Rakúsku na vstupné, lebo že naši ľudia toľko nemajú. Vtedy ani, by som povedala, nechceli čas na kávu naši, ako cestovatelia, radšej proste chceli vidieť, no aby čo najviac toho za tedy lacné peniaze videli. No a informácie som takto zbierala, že vždy mi poslali podklady a tak, ktoré mám dodnes. A taká perlička k tomu je to občas, keď ideme okolo Kreuzensteinu v Rakúsku, čo vyprávam tým turistom, tak je, že ja som tiež tam napísala,
že či nám dajú zľavu na vstupnom, že vtedy a vtedy tam prídeme. A oni mi napísali, že nedajú, pretože my sme im zobrali ten celý Ostravsko-Karvinský uholný revír, ktorý patril rodine Vilčekovcov, ktorým patrí dneska ten hrad Kreuzenstein. Takže žiaľ Bohu, tam sme nedostali žiadnu zľavu. Pritom to už bolo po rozdelení Československa, ale napriek tomu nedáme vám zľavu. Ja som niekde zašantrošila ten dopis, ale bolo to velice vtipné. A zažil si okrem tohto v úvodzovkách veľmi vtipného zážitku niečo, čo ti zatrovalo, zostalo v pamäti? Je nejaký zážitok, stretnutie, cesta, ktorú treba spomenúť alebo vypichnúť z tvojich dlhých pamätí? No tak áno, to, že na hrade Američanka sa ma pýtala na terase, keď sme sa dívali na Dunaj, že či na druhom brehu je Ázia. Tak je ťažko vysvetliť, no povedala som, že nie sme v Istanbule samozrejme, no tak potom to nejak, ja neviem, či pochopila, ťažko povedať. No a mala som taký jeden ozaj veľmi pekný, taký povedala by som životný zážitok, bola som s nemeckou skupinou v Tatrách a posledný obed sme mali v Trenčíne a prišiel za mnou jeden pán z tej skupiny a povedal mi niečo v tom zmysle, že cesta životom, že je v podstate taká vyprahnutá a že kde tu sa nachádza nejaká kvetinka na tej ceste, ktorá ju oživuje. A že mi ďakuje, že ja som jedna z tých kvetiniek. Takže to bolo asi to najpeknejšie, čo mi povedal niekto úplne tak spontánne. Je známe, že si prešla bezmála celý svet. Splnila si mnohé cestovateľské sny. Povedz nám prosím, Eva, ktoré sú tie najväčšie, ktoré sa ti podarilo splniť a povedz nám aj o tých, ktoré si ešte splniť chceš. No, ja som prešla cirka 98 až 100 krajín sveta, ale väčšina z toho bola súkromne. Že vždy som využila, keď som si našetrila nejaké peniaze, a s kamarátkami sme sa vybrali raz 4, raz 3, raz len 2 a cestovali sme po svete, ale nie s cestovnými kanceláriami, lebo ja si myslím, že každý sprievodca je alergický, keď ide cez cestovku a dostane zlého sprievodcu. Takže to som nechodila tak, ale cestovali sme v rôznych krajinách spôsobom, že sme si kúpili letenky tam a nazad, a tam už sme sa rozhodovali, mali sme plán, čo chceme vidieť, ale už na mieste sme sa rozhodovali potom, že kde sa pôjdeme ubytovať a podobne. No a samozrejme, že to boli úžasné zážitky vždycky. No a dokonca sa nám podarilo, čo už dneska by asi nebolo možné precestovať aj Irán. Boli sme vtedy 3, boli sme v ňom 30 dní. No a bolo to niečo úžasné, pretože náš sprievodca bol aj náš šofér, mal auto a jazdil s nami celých 30 dní. Takže veľa sme videli, veľa nám porozprával, bol to niekdajší pilot ešte z doby Rezu Pahlaviho, takže už taký pán, mladší trochu ako my, ale skoro v našom veku bol výborný šofér tým, že kedysi bol pilotom, tak mal úžasné reflexy, pretože jazdiť napríklad len po tom Teheráne nie je žiadna švanda. Ale bolo to dobre. A taký zážitok z toho cestovania, na ktorý spomínam stále, keď sme sa vracali miestnym autobusom z Tibetu do Nepálu. Takto sme stále klesali a tak. A v Nepále, a vlastne v Tibete, boli sme taká skupina, cez jednu holandskú cestovku to bolo, lebo tam bolo treba pre určité oblasti vytipovať aj, musel mať človek povolenia, takže to sa nedalo robiť úplne súkromne, keď nemal čas človek 3 mesiace alebo tak. Takže boli sme taká malá skupinka, boli tam dva holandské páry, čiže 4, my sme boli 4 a k tomu, ako ešte bol jeden Angličan a 2 džipov sme prešli celý ako Tibet. A ten posledný deň, keď už sme tým miestnym autobusom išiel dole, tak jeden taký starý pán cestoval tam niekde, chcel vystúpiť v nejakej dedine po ceste
ale mal so sebou starého capa. A toho capa priviazal hole na strechu živého. A teraz bolo to úžasne zaujímavé, samé serpentíny, takže raz ste videli hlavu capa napravo, cez okno sa nedíval zvonku, raz naľavo. Nám to nikomu nevadilo, len tým Holanďanom, ktorí tam boli s nami, tak tí sa strašne začali rozčulovať, že akým právom môže tak trápiť zviera. No tak potom chudák musel aj s capom vystúpiť. Hoci cap bol veľmi spokojný, keď sa z času na čas nakúkol do autobusu, no ale musel vystúpiť. A tak vtedy mi tak napadlo, že nerozčulovali sa nad tým, ako ľudia tam žijú, ale chudák cap, ako sa má, že jak mu to hrozne vadí. Takže aj to je rozdiel tak asi medzi nami a tými hodne scestovalými. Sledujte 22. diel z cyklu To je môj príbeh. Pro hostkou je pani Eva Brendlová. Tam sa chystám, je ťažko povedať, pretože, pardon, už som toľko krajín videla a ja som ich vlastne videla za čias, keď ešte boli ako tak viac menej niektoré odrezané od sveta. To, ako som spomínala, Tibet, tak vtedy nebol ešte vlak, ktorý by spájal Čínu s Tibetom. Tak tým pádom to bolo úplne iné, nebol tam nával turistov a ako ešte, teraz už je všetko tam, lebo pár rokov po mne bola kamarátka, keď už existoval ten vlak a ona povedala, tam je všetko vybetonované, vycementované, že stratilo toto kúzlo. A práve preto už ani ma nejak neláka niekde tak cestovať, pretože naozaj som veľa videla toho a dneska to už je riziko pomaly aj ísť niekde. A už to není také, ako to bolo, pretože vieme, že už mnohé krajiny podnikajú proti tomu masovému turizmu aj nejaké opatrenia. A okrem toho v mojom veku ja už neuniesem kufor taký, abych išla na 3-4 týždne. Hoci som sa naučila cestovať už potom ku koncu s veľmi malým kufrikom, pretože aj tak polovicu veci človek, napríklad ja som bola 3-krát v Indii, bola som tam aj sama 3 týždne a tak ako som tam vyhodila polovicu veci, ktoré im bolo ľúto doma vyhodiť, ešte som ich tam využila a vyhodila som ich potom, že nakoniec, keď mi zväzovali kufor, tak bol v strede taký preliačený, a oni sa divili, že ak málo mám veci. No vidíte, stačilo mi to, som povedala. No ja si spomeniem na naše spoločné zážitky v 90. rokoch, keď sa otváral svet, to znamená, jazdili sa najskôr Viedne, potom Benátky, Paríže. Asi si pamätáš, že sme boli raz svojho času paralelne na jednom zájazde vo Švajčiarsku. Ano. A vždy som ťa obdivoval, že ty si bola v stave zbaliť sa do jedného ruksačika. A aký je teda ten tvoj recept na to vedieť sa zbaliť tak, aby si mala veľmi malú batožinu, pretože mnohým to jednoducho nejde. Čo je takéto nevyhnutné, čo musí byť v tvojej cestovateľskej batožine? No to ja mám vždycky zoznam na to, ten ešte mám aj niekde teraz ako odložený a to potom ja postupne vyradujem. Ja si zoberiem malé zavazadlo a musí len to, čo sa mi do ňoho vojde, to, čo uniesiem, čo je ako ľahko prenášateľné, tak to som si vždycky brala so sebou, pretože nemá význam mať veľa vecí, človek si môže oprať alebo dať si oprať, čo bolo zaujímavé práve keď sme boli v Indii, vo Varanasi, tak tam som si dala oprať veci a to vieme, jak oni proste berú zo všetkých hotelov, očadia, všetko naraz to berú a vedia to presne rozdeliť, že komu čo patrí, čo ma úplne fascinovalo a pradlo som dostala také čisté aj všetko, čo bolo treba, takže nikdy nebol problém, aj vyprať sa dalo a tak a to s tým nebol problém a trebalo mať malú batožinu vždycky.
Témou Svetovej konferencie sprievodcov bola udržateľnosť. Jedna z téz bola, že masovosť cestovného ruchu, či už v doprave alebo v návštevnosti, spôsobuje problémy. Ako to vidíš ty, Evi, s udržateľnosťou a s prístupom sprievodcov a klientov k udržateľnosti? Máme čo ponúknuť svetu? My máme čo ponúknuť svetu, pretože to zo začiatku, aj keď začali sem prvé skupiny chodiť, tak si najskôr mysleli, že my sme spadli rovno zo stromov. Že boli veľmi prekvapení cudzinci, že vlastne Slovensko, keď už sme boli ako len Slovensko, je vyspelá krajina, ktorá má krásne pamiatky, ktoré ovšem my nevieme spropagovať. Keď niekto pôjde do Čiech, každá cestovná kancelária, každé informačné stredisko v každom meste má kopu materiálov o danom meste, o danom kraji a tak, čo my nemáme. Alebo potom máme také, že človek to dostane a nerozumie tomu, že čo to má byť, pretože sa tam ako vlastne vybláznil nejaký proste architekt alebo niekto a urobil také podklady, že ktoré pre tých turistov sú úplne zbytočné. Okrem toho, my sme ani zo začiatku nedbali o tie podklady, aby boli správne gramaticky a tak dali to prekladať cez počítač a tým pádom niekedy to bolo hrozné. To si pamätám, v nemenovanom meste som zobrala podklady, ktoré mala, vyškrtala som to červeným a vrátila som im, že takto predsa nemôžu takýto materiál poskytovať tým turistom, pretože vyzeráme ako blbci. Je to tak, že zo začiatku, keď sme začali sprevádzať, keď sa otvorili hranice, tak tí cudzinci tolerovali nejaké naše chyby a podobne. Ale v dnešnej dobe, aj keď mnohí sprievodcovia si to ešte myslia, tak už to netoleruje nikto. Nepovie vám to, ale to vidíte už aj podľa toho, ako sa tvária. Človek musí vedieť veci. Ja si každý krát, predtým, než začne sezóna, všetko zopakujem znova. Okrem toho si pozriem štatistiku o Slovensku, že aké sú najnovšie platy, aké sú, čo platíme, aké odvody a všetko, aby ich vedela informovať ako o tom, že čo sa tu deje, ako to tu vyzerá. Nie som spokojná s tým, ako to vyzerá, ale ťažko, aby som ja sa sťažovala tým turistom a ešte kydala na Slovensko. Takže svoj názor nejak do toho sa nesnažím po tejto strane vnášať, pretože to bola by tá pravda, ale nie je to fér. No a ešte by som chcela jedno povedať, že keď my sme začínali, sme boli hodení do vody. Naraz sme cestovali tam. A bolo veľmi zaujímavé, keď sme mali schôdzu s prievodcov, pred 2 rokmi asi to bolo, keď jedna kolegyňa tam povedala, ona je špecializovaná na túto krajinu, na túto oblasť. Ale my sme to vtedy nemali. My sme sa museli všetko naučiť a ísť sprevádzať. Ja som robila francúzsky trochu rozumiem, ale nerozprávam. Napríklad, a to som si musela veľmi pracne všetko pripraviť, skoro o každej ulici, nakresliť si mapku, keď som nemala, vedieť, kde je hotel, pripraviť pre šoférov podklady a tak. A my sme robili vlastne všetko, keďže nebolo ešte vtedy nejaká špecializácia. Dneska to majú ľahšie tí sprievodcovia, ale si myslím, že niektorí si práve preto myslia, že čo však som sprievodca, nejak to zvládnem. Treba sa stále učiť, stále vzdelávať a stále ako tak naberať na seba nové poznatky, aby človek nevyzeral nejako ako hlúpy. A treba si tiež, to ja niekedy vidím u tých sprievodcov, si uvedomiť, že my sme pre skupinu, pre tých ľudí, ktorí prišli a nie naopak. Oni samozrejme sa o nás zaujímajú, ale to není tá téma toho sprevádzania, aby ja rozprávala o sebe, že som skončila takú a takú školu a podobne. Takže to samozrejme zo slušnosti sa to pýtajú, ale predsa nie som na to, aby som im o tom vyprávala.
Žijeme momentálne v podstate v roku 33 po rozdelení Československa a v roku 37 po Nežnej revolúcii. Spomínala si, Eva, že je veľký rozdiel, ako sme uchopili propagáciu Slovenska a našeho cestovného ruchu u nás. Porovnalo si napríklad s Českou republikou a s inými krajmi. Opýtam sa ťa, v čom spočíva tá príčina, že do dnešného dňa nedokážeme robiť atraktívnu a profesionálnu propagáciu a reklamu, či už je to súkromný sektor alebo verejný, alebo nedarí sa nám ju robiť vždy na profesionálnej úrovni. V čom môžu byť tie hlavné príčiny? Pretože okopírovať úspešné modely sme mohli už dávno. To je ťažko povedať, je to možno v peniazoch a možno aj v našej ako národnej povahe. Lebo Česi boli vždy považovaní za takých, ktorí cestujú. A tým pádom oni vedeli, ako sa venovať tomu a robiť propagáciu, pretože boli znali sveta viac, ako sme boli my. Slovák bol vždy spokojný s tým, keď si postavil nový dom, teraz mal slávnostnú izbu tam, kde nikoho nepúšťal a podobne, ale neboli sme takí cestovatelia. A možná, že to ovplyvnilo práve i toto také tzv. Snaženie urobiť sa viditeľným. Stále o tom hovoríme, ale nič sa nezlepšuje a nejak sa podceňuje ten cestovný ruch u nás. Takže gény? Nie len nedostatok skúseností? Ja bych povedala, že aj gény a nedostatok skúseností, lebo Česi sa skutočne zvládli veľmi dobre. To obdivujem vždy, pretože doteraz robím ešte hodne zájazdov do Čiech a veľmi dobre ako vychádzam tam aj s nimi, ale všade všetko pre skupinu podklady zoženiem, čo tu nám je veľmi ťažké. Majú niekde, už sa to trochu zlepšuje, ale není to to, čo by človek čakal. No a ja už len musím podotknúť, že máme tu 8 krajských organizácií cestovného ruchu, viac ako 40 tých oblastných organizácií. Mali na to dosť času, aby sa nastavili. Zvládajú, nezvládajú svoju úlohu? Povedzme, ak by sme mali hodnotiť prezentáciu a propagáciu Bratislavy. Je lepšia, ako bola v minulosti a čo v nej postrádaš? To je ťažko povedať, no neviem, či je lepšia, ako bola v minulosti, ale ešte veľa treba, aby sa urobila dobrá propagácia. Ale čo sa týka Bratislavy, tak to ako v podstate dá sa povedať, že to by aj mohlo možno stačiť, čo je teraz, ale pri iných mestách je to, lebo Bratislava, hlavné mesto, tak predsa len dostane tu človek aj podklady a chodia sem viac turisti ako do iných častí Slovenska a tu je to, povedala bych, na lepšej úrovni, lebo Bratislava predsa asi dostáva viac na tú propagáciu, ale napriek tomu nejak tak čakala by som ešte viac. My propagujeme Bratislavu takými jednorazovými akciami, opakovanie korunovačných slávností a podobne, ale neviem, no. A sprievodcovia, ja mám taký názor, že keď niektorá cestovná kancelária si berie sprievodcu, aby sprevádzal, tak nemôže to robiť len na základe papierov, ktoré ten sprievodca predloží, ale vždy by si ho mala ísť pozrieť na prvom sprevádzaní, že akým spôsobom to mesto propaguje. Lebo niekedy my sme jediní, s ktorými ten cudzinec príde do styku a podľa nás si potom urobí obraz o celej krajine. Čiže mali by to byť sprievodcovia, ktorí naozaj vedia pochopiť, že čo tá skupina chce, pretože každá skupina je iná a to musí byť intuícia sprievodcu, aby vycítil, že čo má povedať tejto skupine, čo druhej, čo bude týchto alebo oných zaujímať. A nebrať to tak, že každému poviem to isté.
Spomínal si, že tvrdá príprava pred samotnou akciou je základný kameň, možno 90% toho úspechu a ten zbytok je, ako sme hovorili o tej intuícii, o tej empatii, ako človek sa dokáže nastaviť na požiadavky svojho klienta. Pre všetkým u sprievodcov tej mladšej generácie, a nemyslím to ako vek, veľmi často mi tí ľudia hovoria, však čo, ja to nejak zimprovizujem, dám to tam na fleku, teda skupina freestylerov. Tvoj názor na to, byť pedant a ísť na prípravu, alebo byť skrátka freestyler a tváriť sa, že zvládnem to za akýchkoľvek podmienok? No ja by som povedala tak, že to treba zmiešať tieto dve veci dohromady, ale treba sa pripraviť na všetko. Pretože nikdy človek nevie, aké dostane otázky a ani to nie je také dôležité, ale človek musí mať sám sebe pocit, že áno, pripravila som sa a viem zodpovedať hoci, čo sa ma budú pýtať. Ale každá skupina je inak, som hovorila, treba vycítiť, že čo bude zaujímať túto skupinu, čo túto. Bola som už so skupinou v Tatrách, išli sme do Ždiaru, teraz som ich ťahala na obed, peši sme išli a bola to skupina z Rakúska, hasiči. Naraz videli otvorenú hasičskú stanicu. Už ich nezaujímal ani obed a rovno vpadli tam. Takže treba aj vedieť improvizovať a človek musí, keď sa aj niečo stane, alebo tak, že skupina prejaví nejaké prianie, okamžite treba zistiť, či sa dá to prianie splniť. Ak je možné, tak každopádne výjsť v ústretí skupine, aj keď to nie je napríklad v pláne, a snažiť sa, aby tým pádom boli spokojní, že vlastne bolo im poskytnuté, čo chcú. A vyskytnú sa aj všelijaké situácie, ktoré sú neočakávané, tak treba na ne vedieť rýchlo reagovať. Ako by človek očakával takú situáciu. To je veľmi dôležité po tej organizačnej stránke. Spomínala si neočakávanú situáciu, ťažkú otázku. Mala si v živote nejakú situáciu, kde ťa klienti vyslovene zaskočili otázkou, želaním, prianím? Ani si nespomínam, či to bolo takto. Nezaskočili ma nejak. Takto nepamätám si, že by ma zaskočili. A skúsim inak. Najkurióznejšia otázka, najkurióznejšie želanie? No, abych ešte mohla dlho sprevádzať, ale už to moc nejde. No, v tvojom prípade musíme konštatovať, že vek je len číslo. Už som spomenul, že my sa poznáme bezmála 60 rokov, pretože ja som bol malý chlapče. Na tejto ulici, kde sme spolu vyrastali, sme susedia. Bývali sme o bránu doľava, keď som ešte býval u mami, teraz o bránu doprava, keď bývam sám u seba. Generálne ten pohľad, ktorý by sme mohli načrtnúť, svet sa zmenil. Zmenili sa aj sprievodcovia, alebo je tá práca stále rovnako o tom prinášať porozumenie, radosť, zážitky? No určite, že keď sa svet zmenil, zmenili sa aj sprievodcovia. Ja takto nie som na žiadnych sociálnych sieťach, musím podotknúť. Nikdy som ani nejakým spôsobom si sama nezískavala skupiny, že bych niekde niečo bola posielala alebo tak. A nemala som nejaký problém s tým, že bych nemala čo robiť. Ale dnes už keď sú siete, tak ja pozerám koľkokrát, že sprievodcovia si tam robia reklamu sami sebe. No, čo ja viem, no, zmenil sa svet, takže treba to brať tak, ako to je. No ale my sme si tú reklamu nemuseli robiť, povedzme, naše meno už bolo reklama. No je to teda o tom hodnotovom svete, pretože naozaj za čias, kedy sme my spolu začínali, sme mali zhruba všetci rovnaké možnosti, boli rovní a rovnejší.
dnes si myslím, že niektorí predstavitelia tej mladšej sprievodcovskej generácie, opäť nie je to len o veku, si myslia, že umelá inteligencia a silný prieraz na sociálnych médiách, no veď Evi, nepochváliš sa, kto už by ťa pochválil v dnešnom svete, ich posúva ďalej. Myslíš si, že teda je to skôr vecou profesionality alebo etiky, alebo etika a profesionalita musia kráčať ruka v ruke? To musia kráčať etika a profesionalita ruka v ruke, to bez toho nejde. No. Ale čo ja viem, my sme to brali nejak vážnejšie, to sprevádzanie, a brali sme to ako poslanie. A veľa dnešných sprievodcov, nechcem urážať tých, ktorí to nie sú takí, ale veľa to bere dneska len ako zamestnanie nejaké, že môže si zarobiť pri nejakým peniazom a podobne. Ale ak človek urobí hlavným motívom toho sprevádzania, že ide zarobiť a peniaze sú hlavným motívom, tak to už není sprevádzanie. My sme to brali, ako poslanie. Spomínala si zamestnanie. V tejto dekáde veľké množstvo sprievodcov odíde do dôchodku alebo už odišlo do dôchodku, pretože ten priemerný vek v našej slovenskej spoločnosti sprievodcov cestovného ruchu bol 58 rokov. Mnohí kolegovia sú dosť nemilo prekvapení alebo budú nemilo prekvapení z výšky ich dôchodku. Rád by som to teraz postavil možno do tohto pohľadu, nejaká tá zodpovednosť, spoločenská zodpovednosť aj sám voči sebe. Evi, aký si ty našla v tvojom živote recept pre ten exit, to znamená pre tú záverečnú fázu tvojho života? Je to o tom sprevádzať viac, sprevádzať menej, vyvážiť to? Aká je tá tvoja formula pre túto tvoju sviežosť a energickú časť tvojho života, ktorú cítime aj dnes? No, ja bych ešte sprevádzala aj ďalej, len mám teda iné zdravotné problémy, ale verím, že ich odstraním a budem sprevádzať. Ešte nie tak veľa ako kedysi, však kedysi boli 3 sprevádzania denne po Bratislave, alebo minimálne 2 sprevádzania, ale napriek tomu rada by som ešte, pretože človek sa dostane medzi ľudí, dozvie sa veľa zaujímavých vecí, aj od tých cudzincov. A v podstate tie skupiny niektoré, ktoré prídu aj tými loďami, väčšina sú to starší ľudia, ktorí volia takú pohodlnú dovolenku. A samozrejme, prvé, čo sa ma pýtajú, koľko mám rokov, ja vždycky poviem pravdu, alebo keď som mala týždeň skupinu v Tatrách, som povedala, poviem vám to, až keď budem vystupovať v Bratislave znova z autobusu. No ale oni niekedy sú celí nadšení, že aj oni sú už takí starí, že majú toľko rokov a že sú radi, že majú takého sprievodcu, že aspoň rozprávam zrozumiteľne, pomaly a že chvála Bohu, že je to tak, že s nimi nebežím. No tak všetko má svoje výhody, aj taký vysoký vek. Ale ja potrebujem byť občas medzi ľuďmi, takže keď sa mi podarí, tak ešte chcem sprevádzať. A ktorá je taká tvoja srdcovka? Ktoré mesto na Slovensku? Ktorá krajina? Ktorá časť Bratislavy? Kam sa rada vraciaš? Kde si nabíjaš ty svoje baterky? No, ja si nabíjam, keď mám skupinu, svoje baterky, ale okrem Bratislavy, ako som robila celé Slovensko, čiže dá sa povedať, že také moje obľúbené je celé Slovensko a môžem povedať, že práve to sprievodcovstvo mi umožnilo spoznať celú krajinu. Pretože nie všade sa človek dostane, keď cestuje sám, vyberie si radšej ísť do zahraničia, ale tu som sa musela naučiť všetko o Slovensku a to mi veľmi pomohlo k tomu rozhľadu a okrem toho, ktorá krajina sa mi najviac páčila. No, ťažko povedať, pretože čo sa týka sprevádzania, sa vraciam do Rakúska, do Nemecka. Hodne som robila teda aj to Francúzsko, i keď som francúzsky nevedela, ale anglicky sa človek dohovorí všade. A aj pre cestovky som precestovala dosť krajín, čo ma posielali. Také, do ktorých možno by som sa ani sama nevybrala, pretože jednak by to bolo drahé a jednak by to nebolo ani možno dobre sa tam dostať.
No ale ja neviem, ja mám asi obľúbené všetky krajiny a čo som súkromne cestovala, snažila som sa neísť dvakrát do tej istej krajiny, pretože to je škoda času, keď už chce človek vidieť tých 98 až 100 krajín ako ja. Eva, ty si dojenom medzi nami sprievodcami, si teda ten najskúšenejší, služobne najstarší sprievodca. Máš nejakú formulku, máš nejaké zaklínadlo alebo nejaký recept, ako byť tak dlho, ako si ty úspešným, obľúbeným sprievodcom, sprievodkyňou? Môžeš nám prezradiť? No, hlavné je to, že človek má mať rád ľudí. Že keď tá skupina príde, tak oni vycítia, že aký je vzťah toho sprievodcu k ním. A keď ich niekto nemá rád, tak to dajú vám to najavo, že to vycítili. Ale ja mám skutočne rada ľudí, rada sa stretávam a tak a snažím sa nejak tú lásku preniesť i na tých hostí, ktorí sem prídu, aby cítili, že sú vítaní a že sú prakticky každá skupina pre mňa jedinečná a najlepšia. A to robí veľmi veľa v tomto sprevádzaní. Myslím si, že krajší záver ako tvoje úprimné slova v tejto relácii To je môj príbeh nemôžeme nájsť. Som veľmi rád, že hostkou dnešného vydania relácie To je môj príbeh bola moja dobrá a drahá kolegyňka, milá suseda, pani Eva Bredlová. My ti, Eva, prajeme dlhé a dlhé roky ďalších sprevádzaní, mnohé skupiny, ktoré budú len spokojné a samozrejme veľa pevného zdravia, šťastia, lásky, či už v okruhu tvojich kolegov alebo v tvojom súkromí. Ďakujem. A všetkým prajem, aby sa im darilo.